Vítajte pri novom videu. Predstavte si, že pohodou nakupujete v obchode. Vidíte z obchodu, pretriete si oči a zrazu BUM. Nachádzate sa vo svete fantázie. Počkať, čo? Presne takto začína príbeh hry Zero. Náš hlavný hrdina Subaru sa takto dostane do sveta fantázie. Sveta plného nebezpečných stvorení, rôznych prazvláštnych rás a mágie. Po chvíľke skúmania tu taktiež narazí na elfku Emíliu, do ktorej sa bezmedzne zamiluje. Jeho ideálny fantasy život hrdinu to ale nekoná a pri prvom väčšom probléme zomiera. Má ale šťastie, lebo práve zistil, že v tomto svete má jednu nevydanú schopnosť. Po smrti sa dokáže vrátiť do minulosti. Jak ďaleko do minulosti, ale ovládať nedokáže. Postupne sa tak Subaru učí využívať každú jeho smrť, aby sa nakoniec dostal k svojmu šťastnému koncu. A počas tohto času sa nám Subaru vyvíja aj ako človek, keďže na začiatku seriálu to nie je práve najsympatickejšia postava. Čím ho ale spoznáme viac, tým viac ho začíname chápať.